Zvolenský festival netradičných hudobných žánrov oslavuje svoj 11. ročník. Svojim návštevníkom ponúka pestrý program. Popri rocku, folku či jazze si na svoje prídu aj poslucháči blúzu či funky štýlu. Užívam si koncerty veľmi, veľmi príjemne tieto dni, aj dneska, aj včera som navštívil toto podujatie a som tu vlastne niekoľký rok po sebe, takže si užívam a cítim sa tu príjemne. Ja som zistila, že už niekoľký ročník je to Culture Boxovo zvolenie, ale som tu prvýkrát, ale určite oceňujem, keď sa vo zvolenie deje taká podobná kultúra. Na městičku je krásné, je tady klid, lidé jsou příjemní, sedí, tak si posedávají. Duši mi očaruje, očaruj mi duši, hej, dolem očaruj. Dnes sa mi hralo veľmi dobre, ja mám veľmi rada takéto hrania vonku, keď je leto, tak sa snažím vždycky čo najviac byť v prírode, alebo nie je niekde zavretá a tak ďalej, čiže aj to hranie si veľmi užívam, keď som vonku. Publikum bolo skvelé, zatlieskali, aj zapískali, takže to hodnotím pozitívne. Géniovia tu hrajú, hudobný, paráda, super. Páči sa mi práve, čo hrá Talent Transport a teším sa na ZVAčko, takže mám rád blues a teším sa na La For Money, lebo je to kapela, ktorú si pamätám ešte zo strednej, to už je pár vočkov a dávno som ich nepočul, tak som zvedavý. Tak to bolo dobre, lebo takto vonku sme hrali ani neviem kedy, naposledy, že taký open air. A to je to taká milá akcia toto, že tu je vlastne kopec hudby, pokope, žiadne také nejaké častokrát počuté veci, práve naopak, toto mi je sympatické. Prišlo veľa ľudí, zabavili sa na výborných koncertoch, vyšlo nám výborne počasie, nepršalo nám, takže myslím si, že tento ročník dopadol úplne na výbornú. S návštevnosťou sme veľmi spokojní, aj keď vždy je čo vylepšovať, ale budeme sa snažiť, aby sme mali nejaký priestor na nejaké rozširovanie a zlepšovanie aj do budúcich ročníkov. Kto vám pomohol organizačne? Organizačne určite mesto Zvolen, potom ďalší súkromní partneri, ktorých sme museli zohnať, aby sa niečo takéto mohlo zadarmo pre ľudí v meste uskutočniť. Menovite Fond na podporu umenia, napríklad Ribeye Stars ako súkromný partner. A okrem toho veľa známych, ktorých tu máme v meste a kamarátov, ktorí nám fandia a pomáhajú s týmto. Hudobný festival prebieha v parku Ľudovita Štúra, čo dodáva podujatiu uvoľnenú atmosféru. Hudba nabitá emóciami v podaní množstva zaujímavých interpretov je pokračovaním tohtoročnej šnúry letných festivalov.